Pán Hašek, tomuto vášmu postoju už dlhodobo nerozumím. Konec konců ten Ovečkin nebo ten Kučerov nebo Vasiljev, já teďka neznám všechny ty Rusáky, jo, je jich hodně, který tam nejeli, tak ti, kdyby jeli na olympiádu, tak celý život by žili s vědomím, že kvůli jejich hře na olympiádě, kvůli tomu, že by reprezentovali Rusko, umírali jejich spoluobčané. Celý život by žili s tímhletím vědomím, že kvůli jejich hře umřelo spoustu lidí. Tím, že tam nejedou, tak můžou mít aspoň lepší svědomí. Skúšali ste sa niekedy pozrieť aj na druhú stranu mince? Pre hráčov ako Ovečkin, Kučerov či Bobrovský mohlo ísť s najväčšou pravdepodobnosťou o poslednú olympiádu v ich kariére. Pre športovca je to obrovská česť predstaviť sa pod 5 kruhmi, no im bola táto možnosť odobraná kvôli politickým bojom. Veď predsa šport má spájať a nie rozdeľovať. Pripomeňme si, že v minulosti ste sám pôsobil v ruskej KHL. Vtedy vám ruské ruble voňali. Toto vaše moralizovanie pôsobí dosť jednostranne. Niet pochyb o tom, že ako brankár ste boli na výbornej úrovni, no čo sa týka tejto témy, nezaškodilo by trochu menej emócií.